Ahoj, Radka. Ahoj, Majo. Tešíš sa? A čomu? Že ich už máme na javisku. Jasné, počuješ to ticho? Mali by sme si to chvíľu vychutnať. Máš pravdu. Myslím, že takto dlho ešte bez slova neboli. Ani sa mi nechce veriť, ako ten čas letí, že 20 rokov. Ako by od 15. výročia ubehlo len pár dní. Hej, mali vyrástli, prišli nové deti, pochodili sme ďalší kúsok sveta. Vyhrali zo pár súťaží, zatancovali sme si na veľkých slovenských festivaloch. Vyhľadali sme množstvo nových piesní. Spravili nové tance. Hej, a pekne pomaly sme sa dopracovali až sem, na toto javisko. Že 20 rokov. Však to už je človek dospelý. Vidíš tu nejakého dospelého? V podstate sú to stále tie isté deti. Hravé, veselé a hlavne nedočkavé. Keď sme ich dostali až sem, nás tu už nepotrebujú. No, môžeme si sadnúť, vyložiť nohy a nech program beží, no nie? Tak to určite. Polovica by sa zabudla v zákulisí a ďalšia by sa tam stratila. Ozaj, a vieme vôbec, čo je to Borinka? No, ja si myslím, že Borinka je, ale vieš čo? Nechajme to na naše deti, nech to povedia sami. Borinka je batôštek piesní a tancov, ktorými súbor rozdáva radosť na Slovensku i v zahraničí. Oslava detskej radosti a odhodlanosť zachovávať tradície. Repertoár ľudových zvykov z nitrianskeho a tekovského regiónu. Inšpirácia pre všetkých tých, ktorí záujem o slovenský folklór v sebe objavujú. Nekonečný čas pretancovaných hodín. Kúskom života mnohých detí z Nitry a okolia, ktorý im umožnil získať nových priateľov v zahraničí. Ako truhlica plná dobrej nálady a radosti zo života. No, tak teraz by sme už aj mohli začať, nie? No tak začneme tam, kde sme pred 5 rokmi skončili. A vy, naši muzikanti, zahrajte nám friško.
Prajem vám krásny nedeľný podvečer, milí naši hostia, milí naši bývalí členovia. Prajem vám všetkým príjemný dobrý večer, všetkým tým, ktorí máte radosť našich detí a ktorí ste vlastne nám priviedli deti. Vitajte. Dnešný deň je taký sviatočný. Sviatočný nielen pre nás, pretože sme pripravili pre vás krásny program k nášmu jubilejnému výročiu 20 rokov, ale hlavne aj pre vás, pretože hlavne vy, milí naši rodičia, ste sem priviedli vaše deti a mohli sme spolu s nimi pripraviť krásny program. Dovolte mi ešte na začiatok privítať našich vzácnych hostí a preto vítam viceprimátorov pána inžiniera Františka Baláža, a pána inžiniera Miloša Dovičoviča. Dovolte mi srdečne privítať všetkých poslancov Mestského zastupiteľstva, ktorí nám prejavili priazeň a prišli sa pozrieť na náš program. Vitajte. Detský folklórny súbor Borinka pracuje už 20 rokov pri Centre voľného času. Počas fungovania tohto súboru sa v Centre voľného času vystriedalo niekoľko riaditeľiek, takže dovolte mi privítať pani Brigitu Kočijovú, pani Darinu Čaprnkovú a srdečne vítam súčasnú našu pani riaditeľku, pani Viktóriu Mankoveckú. Tlieskanie ste si dobre nacvičili, pretože my pokračujeme v predstavovaní, nakoľko detský súbor bol založený pred 20 rokmi. A v tomto súbore sa vystriedalo množstvo pedagógov a ja mám tu česť privítať zakladajúce členky tohto detského folklórneho súboru. Takže vítajte pani Beata Pachingerová, pani Marcela Michalovičová, Katka Barátová, vítajte pani Mária Mišunová, takže troška si môžete oddychnúť, pretože detský folklórny súbor Borinka pre vás pripravil na dnešný večer pekný program. Keby sme chceli ukázať všetko, čo vieme, ten program by trval nekonečne. My sme z neho vybrali a snažili sme sa ulahodiť aj vám, milí rodičia, snažili sme sa ulahodiť i našim bývalým členom, takže budete mať možnosť vidieť všeličo, detské hry, riekanky, piesne a tance. Detský folklórny súbor Borinka spracováva piesňový, hudobný a tanečný materiál z nitrianskeho a tekovského regiónu. Dokopy nás je okolo 90 a taký počet tu aj na dnešnom javisku bude vystupovať. Takže myslím si, že bude sa na čo pozerať. Ako prvé choreografické číslo sa vám predstavia naši najmenší s choreografiou na povale. Choreografkou tohto predstavenia je Radka Fábriová. Po nich prídu tanečníci z reprezentačného detského súboru, starší tanečníci, predstavia sa vám celou choreografiou Nitriansky pernikár. Ja ešte len pripomeniem, že primášom detskej ľudovej hudby je Adam Brestovský. Prajem vám príjemné popoludnie. Nemáme čo bať. Ruky, nohy nemalo, po stene sa driapalo. Čo povyprávam. Bol raz čírny les. A v tom čírnom lese bol čírny dom. A v tom čírnom
čierna truhla. A v tej čiernej truhle bola biela sveť. Mama, ja sa bojím! Kto sa bojí, nech nechodí do lesa. Na poval! Jaj, videla som myš. Kde? Vlčíška. Seno, slama, jabučko, piata. Seno, slama, jabučko, piata. Seno, slama, jabučko, piata. Deti, nebojte sa. Poznáte hru na vlšku? Nie, nepoznáme. Do stredu si postavíme truhlicu a teraz si vyberem jednu z vás. Antantinus, Sarakatinus, Sarakatikatika, Alabala bambus. Hani, sadni si. A teraz nám povedz, ktorý chlapec sa ti páči? Nepoviem, Ale povedz. ale ja sa hanbím. Nehanbi sa. Mne sa páči Jožo. Prišlo ku mne strašenie, prišlo ku mne strašenie, šenie strašenie. Povedalo, že ma zje, povedalo, že ma zje, že má zuby železne, že má zuby železne, železne. Strašidlo. Spala som ja na povale, prišlo ku mne strašidlo. Malo bodky aj galotky, len ma stále strašilo. Malo bodky aj galotky, len ma stále strašilo. Jožo Božo kapsa, predal koňa za psa, keď ho domov doviezol, kus ryti mu odrizol. Seno slama, jabučko, piata. Seno slama, jabučko, piata.
Ja som si sem teraz doviedol malú členku nášho detského súboru. Ako sa voláš? Bianka Verešová. Bianka Verešová. Kým sa ona dostane k slovu, na projekcii ste mali možnosť vidieť nejaké piesne a tance, ktoré počas tých 20 rokov rozdávali radosť mnohým divákom nielen na Slovensku i v zahraničí. Detský folklórny súbor Borinka vznikol pred 20 rokmi. Na základnej škole na Benkovej ulici a na základnej škole na Fatranskej ulici vznikli dva vynikajúce tanečné krúžky, ktoré sa dali dokopy. Prifarila sa k ním teda ľudová hudba, ktorá pracovala v základnej umeleckej škole pod vedením Katky Barátovej a vtedajšia riaditeľka Centra voľného času, pani Olinka Čákajová, dala dokopy reprezentačné detské folklórne teleso Borinka, za čo jej teda veľmi pekne ďakujeme, pretože naozaj sme sa snažili čo najlepšie toto Centrum voľného času Domino reprezentovať. Avšak počas týchto 20 rokov sa tam vystriedalo množstvo pedagógov, ktorí s našimi deťmi pracovali. Či už to bola vedúca speváckej zložky pani Mirka Zaujcová, vedúci ľudových hudieb Janka Arpášová, Dano Ježík, Peter Dovičovič, Ondro Debreceni, ďakujeme pekne. Takisto i s tanečníkmi nám pomáhali Adelka Vyskupová, Monika Svocáková a takisto u nás aj pracovala a pomáhala nám pani Irenka Štievková. Ďakujeme veľmi pekne. Takže Bianka okrem toho, že tancuje, Bianka nám aj spieva. Bianka, povedz nám, akej speváckej súťaže si sa ty zúčastnila? Slavik Slovenska. Áno, Bianka sa zúčastnila súťaže Slavik Slovenska a na krajskej súťaži si vyhrala ktoré miesto? Prvé miesto, gratulujeme a dostala sa spievať až na celoštátne kolo, takže teraz už mikrofón bude patriť Bianke a po nej sa vám predstavia speváčky, ktoré v tomto roku vyhrali krajskú súťaž speváckých skupín, teda získali prvé miesto a takisto sa predstavili na prehliadke na celoslovenskej prehliadke v Košiciach. Takže Bianka, nech sa páči mikrofón. A tam hore na tom vršku, tam sa bijú pre Haničku, pre ktorú krásu peknú červenú, pre ktorú krásu peknú červenú. Nemal si sa ty, Haničko, nerúbať, mohol si ty, Haničku, zanehať. Nenehám porbanú hlavku, prenú mám. Nenehám porbanú hlavku, prenú mám. Zimne handry namáčajte a octom ich polívajte. Prosím vás, ešte raz budem sa ja rúbať prenú zas. Prosím vás, ešte raz budem sa ja rúbať prenú zas. Nebola som veselá od včerajšku večera, nebola som veselá od včerajšku večera, lebo mňa moja mať za frajera hrešila, lebo mňa moja mať za frajera hrešila, čože by len hrešila, ale ma aj dobila, čože by len hrešila, ale ma aj dobila, že som ešte mladá, že mne frajer netreba, že som ešte mladá, že mne frajer netreba.
posadil sa hrdý Mišo na svine. A keď to tá hrdá rozkaz badala, že je zle, nedobre, ona za ním trci frci na voze, na koze, na tragáči, na zvláči. Keď ja budem muža máti, keď ja budem muža máti, Valera, budem si ho šanovať, činčariara. Ja budem jesť haluštičky. Ja budem jesť haluštičky, Valera, a on bude len devčičky, činčariara. Ja budem jesť tanierika. Ja budem jesť tanierika, Valera, a on bude zo šerblíka, činčariara. Ja budem jesť s vidličkami. Ja budem jesť s vidličkami, Valera, a on bude paprčkami, činčariara. Tie naše dievčence nevedia tkať, Ani košieložky opiglovať, za fúla, za neriadím, neopere, nezaškrobí tada mamky. Mamička, operte tie rukávky, operte, zaškropte, nech mi stoja. lebo sa mladenci ku mne stroja. 4 sa tí mladenci, čo chodia do polnoci v piaty do obec. Ty chodí pod okno ako oviec. 4 sa tí mladenci, čo chodia do polnoci v piaty do obec. Ty chodí pod okno ako oviec. Detský folklórny súbor Borinka počas tých 20 rokov sa predstavil divákom nielen na Slovensku, ale i v zahraničí. Môžeme sa pochváliť, že sme pochodili takmer celú strednú Európu. Boli sme na zájazdoch v Lotyšsku, vo Francúzsku, dokonca priamo na audiencii u svätého Otca vo Vatikáne. Za posledných 5 rokov sme sa predstavili divákom v chorvátskej Rijeke. Zúčastnili sme sa predvianočných osláv v Prahe. Vystupovali sme na slávnostiach v St. Vincent de Tyros vo Francúzsku, na festivale Zelenej gore v našom partnerskom meste. Sme získali cenu za najlepšiu ľudovú hudbu a kompaktnosť spevu, hudby a tanca. V máji v roku 2006 to bol festival v Tuchloviciach pri Prahe a tento rok v lete sme sa predstavili divákom opäť v Rijeke. Ja som už spomínal, že tento detský súbor spracováva piesňový, hudobný a tanečný materiál nitrianskeho a tekovského regiónu. V tomto programovom bloku budete mať možnosť vidieť chlapčenské verbunky, dievčenské kolesá a tekovskú trasenu a frišku.
Tieto zábery ste mali možnosť vidieť naživo pred 5 rokmi, keď sme oslavovali 15. výročie založenia súboru. Vtedy sme sa chválili, kde všade naše deti z Borinky sa dostali. Hrali vo vysokoškolských folklórnych súboroch, spievali v speváckých skupinách, ale i tancovali v týchto vysokoškolských alebo iných folklórnych súboroch. V lete v roku 2003 sme sa predstavili divákom na festivale v Rijeke. Tam prišli za mnou tanečníci, že či by sme niečo nespravili, nejaký súbor. Ja som povedal, že nikdy nebudem robiť so žiadnymi puberťákmi, pretože s nimi je len robota. Ja som si tak stále myslel, že ich to prejde, neprešlo a už fungujeme 3. rok, voláme sa Furmani, pracujeme pri Centre voľného času Domino a jeho členovia sú všetko bývalí členovia detského folklórneho súboru Borinka. Takže teraz by sme sa chceli pochváliť tým, že čo robia vaše deti, keď skončili tancovaním v Borinke. Prišli k nám a my sme pre nich spravili program. Dnes budete mať možnosť vidieť, počuť ľudovú hudbu folklórneho súboru Furmani. Ja ich predstavím tak, ako to oni majú radi. Takže vedúci ľudovej hudby Filip Kovalčík, vedúci ľudovej hudby Tomáš Tekeli, vedúci ľudovej hudby Michal Petrík, vedúci ľudovej hudby Tomáš Václavek, a primáš a vedúci ľudovej hudby Matej Galgóci. Ľudová hudba sa vám predstaví piesňami Stekova, speváčky sa vám predstavia rybníckymi dievčenskými spevmi, ktorými sme sa zúčastnili na celoslovenskej súťaži a tanečníci zatancujú horúcu novinku Frišku od Nitry. Folklórny súbor Furmani. Čerešnička a na medzi dve. Už je s tebou milá holubička sivá, už je s tebou zle. Už je s tebou milá holubička sivá, už je s tebou zle. Čerešnička a na medzi dve. Už je s tebou milá holubička sivá, už je s tebou zle. Už je s tebou milá holubička sivá, už je s tebou zle.
že je jednok ľubostivý svín. V našom dvore rastie první sľúka, v našom dvore rastie první sľúka, ľubí
Ja som si opäť na javisko priviedol kamarátku, tanečníčku. Ako sa voláš? Martina Kertésová. Takže volá sa Martinka, ale opäť jej chvíľku necháme, nech si vydýchne. A ja vám ešte chcem povedať, že počas tých 20 rokov sme zažili množstvo úspechov na mnohých festivaloch a vystúpeniach. Ale od tej poslednej premiéry sme sa v roku 2002 stali víťazmi celoštátnej prehliadky detských folklórnych súborov, hlavne tie naše menšie deti, ktoré budete o chvíľu vidieť. A tieto isté malé deti účinkovali v hlavnom detskom programe na folklórnych slávnostiach vo Východnej. V roku 2002 spevácka skupina takisto na celoslovenskej prehliadke v Považskej Bystrici a v roku 2006, takisto už som spomínal, celoštátna prehliadka speváckych skupín, dievčenských speváckych skupín. Takže Martinka, okrem toho, že je tanečnička, je aj speváčka a takisto sa zúčastňuje mnohých súťaží, napríklad Slávika Slovenska. Martinka sa tiež zúčastnila na súťaži Slávik Slovenska, niekoľkonásobná víťazka krajského kola a v celoštátnych kolách získala Jedenkrát druhé a dvakrát tretie miesto. Takže spievať vám bude teraz Martinka Kertésová. Po nej sa vám predstavia opäť naši najmenší s choreografiou Na dvore a na harmonike im bude hrať pán Jozef Tekeli. Zasala sem fialenku, fialenku zasala, keď sa naša verná láska začala. Ešte ani fialenka, fialenka nezešla. Už sa naša verná láska rozešla. Stratila som si prstienok z ruky, neboli ma srdce za prstieňom, ale som sa pohnevala s frajerom. Neboli ma srdce za prstieňom, ale som sa pohnevala s frajerom. Čakala som jej, nemohla som dočkať, nemal mi kto
Pavlovi. Vrtela sa vrtela. Vrtela sa vrtela, pokrývečka v hrnci, a ja by sa zavrtela, keby bola v tanci. A ja by sa zavrtela, keby bola v tanci. Vrtela sa vrtela, pokrývečka v hrnci, a ja bych sa zavrtela, keby bola v tanci. A ja bych sa zavrtela, keby bola v tanci. Hádali sa detko s babkou. Hádali sa detko s babkou, že si kúpia sánky, že sa budú sankovať si až po nové zánky. Tak sa vadili a sa pobili, tak sa vadili a sa pobili. Babka, detko, ty s nami neseto, babka, detko, ty si s nami neseto. Babka, detko, ty s nami neseto. Červená mrkvička, červená mrkvička. Všetci ľudia povedajú, že som ja. Ja som ja.
tak aj on je malý. Keď sa my dva zebereme, budeme si rovní, budeme si rovní. Fungovanie takéhoto detského folklórneho súbora samozrejme sa neobíde ani bez finančnej podpory. Preto by som chcel veľmi pekne poďakovať všetkým tým, ktorí nám pomohli tento krásny deň, krásny večer zrealizovať. Hlavne by som sa chcel poďakovať mestu Nitra, pretože oddelenie kultúry z Fondu na podporu kultúrnych aktivít sme získali toľko peňazí, aby sme mohli v tomto krásnom divadle spraviť tento program k 20. výročiu. Ďakujeme veľmi pekne. Ďalej by som chcel poďakovať týmto firmám: Energomont, KSM Papierníctvo, Nitrans, autobusová doprava, Tesco, Metro, Vodostav, Tekmar, Impress Media, Atax NR, SRO, MMC Studio Zdenko Ryšavý, Folk Slovakia, Videotvorba Brat. Ďakujeme pekne. Šesťsto divákov v tejto sále je dosť, ale množstvo ďalších nás mohlo počuť alebo vidieť vďaka mediálnej podpore. N-Rádio, TV Centrál, Pardon, Nitrianske noviny a Nicis Nitra. Na záver by som sa chcel veľmi pekne poďakovať vedeniu divadla Andreja Bagara v Nitre, ktorí nám umožnili toto krásne podujatie tuto uskutočniť. Ďakujem všetkým technickým zložkám a ďakujem pekne pánovi riaditeľovi, ktorý nám umožnil tento krásny program vám predviesť. Ďakujeme pekne. Mohol by som tu vyratúvať sponzorov, koľko by som chcel, ale aj tak najväčšími sponzormi ste vy, naši milí rodičia. A práve preto by som sa chcel hlavne vám poďakovať, pretože bez vašej finančnej podpory by vôbec nebolo možné, aby tento detský folklórny súbor existoval a vôbec by nebolo možné, aby sme sa tu vám dnes predstavili. Takže, milí rodičia a všetci priatelia, ďakujeme veľmi pekne. Stoj. Keď sa povie tanec pod vrbou, musia si zaspomínať všetci. Tento tanec je jeden z prvých tancov, ktorý detský folklórny súbor Borinka vo svojom repertoári mal. Vďaka pani choreografke Marcele Michalovičovej a vďaka pánovi, jej teraz už manželovi, Petrovi Michalovičovi, ktorý spravil hudobnú úpravu, sa tento tanec s obľubou u všetkých generácií tancuje už 20 rokov. Takže každý jeden hudobník, ktorý prišiel do Borinky, tanec pod vrbou hral. Každý jeden tanečník, ktorý prišiel do Borinky, tanec pod vrbou zatancoval. Aj my sa chceme rozlúčiť s týmto tancom, takže detský folklórny súbor Borinka, súčasná Borinka a tanec pod vrbou.
vlčky neštipali. Šibiriby, masné ryby, kus koláča od korbáča a vajíčka do košíčka. A mne dajte malované. Keď nedáte malované, dajte aspoň jedno biele sliepočka, nás nesie iné. Je to vajíčka malované, kvietočkami cifrované. Koho veľmi milujeme, tomu ho vydarujeme. Píšťaločka, píšťaj. Dovoľte, aby som na záver pozval sem na javisko tých, ktorí tento pekný program pripravili. Pán Jozef Tekeli, Ujo Dodo. Vedúci ľudovej hudby pán Jozef Pohančeník, Ujo Dodo. Radka Fábriová, teta Radka. A od mikrofónu sa s vami lúči Marian Hlavatý.
Ďakujeme pekne, ale kľudne si ešte sadnite, pretože medzi nás prišla naša pani riaditeľka, pani doktorka Viktória Mankovecká. Nech sa páči. Milé dámy a páni, vážení hostia, ctené divácké publikum, je mi cťou, aby som ja ako riaditeľka Centra voľného času poďakovala detskému folklórnemu súboru Borinka za tak krásny sprostredkovaný zážitok, ktorý nám pripravili prostredníctvom účinkovania v jednotlivých programových blokoch. Vážení priatelia, ľudové umenie je hodnota, ktorú nám sprostredkovali a odozdali naši predkovia. Ľudové umenie to je hodnota, ktorá je, alebo sa radí k klenotom. Klenotom, ktoré hýria najkrajšími farbami. Najkrajšími farbami krásnosti a originálnosti krojov, spevov, tancov a jednotlivých choreografií. Som rada, že ľudové umenie stále žije. Je to naša identita, je to naše vlastné. Chcem poďakovať všetkým vedúcim súboru, ktorí sa podielali na tom, aby tento súbor sa zaradil medzi špičkové teleso mesta Nitry, regiónu, a ktoré dôstojne reprezentuje nás všetkých aj v Európe a v zahraničí. Prajem im ďalšie roky veľa úspechov, veľa tvorivých nápadov, pretože Borinka a vystúpenie v Borinke nie je len tieto krásne programy. To sú stovky hodín nácvikov, tréningov, trpezlivej práce pedagógov s deťmi a s mládežou. To je hľadanie autentických krojov, autentických zvykov, obradov rôznych regiónov, dedín a okolia. To sú stovky nápadov, ktoré musia spoločne nájsť medzi sebou a hľadania originálnych krojov v dedinách, ktoré ťažko dávajú tieto staré mamy alebo staré deti, pretože to majú hlboko uložené v truhliciach alebo v skriniach. A oni im to s láskou odozdávajú. Odozdávajú im to najcennejšie, čo majú. Kroje, ktorých je vodkaná ich mladosť. Teda nech sa snúbi mladosť s minulosťou a naopak. Tak nech žije Borinka a ich vedúci. Takže srdečne blahoželám. A moje posledné slovo je veta istého mudrého človeka. V našich deťoch sú ukryté všetky naše vlastné možnosti. Chcem sa poďakovať a zároveň by som chcela ukončiť môj príhovor takým výšom. Borinka, Borinka, ty si krásna dievčina. Vyrástla si pred našima očima. Nech naďalej rastieš a rozkvitáš a naše srdiečka naďalej kolísáš. Ďakujem. Zároveň by som chcela poprosiť, máme tu vzácneho hostia, zastúpeného pána viceprimátora, pána inžiniera Františka Baláža, ktorý tiež požiadal o krátky príhovor. Dobré odpoludne. Vážená pani riaditeľka, vedenie súboru Borinka, milé deti, ctené dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som prečítal list za mesto Nitra. Mesto Nitra ďakuje detskému folklórnemu súboru Borinka, Centru voľného času Domino v Nitre, pri príležitosti 20. výročia jeho založenia za výnimočné úspechy dosiahnuté pri rozvíjaní folklórnych tradícií, za obohatenie kultúrneho života mesta Nitry a jeho dlhoročnú výbornú reprezentáciu. Ďakujem vám veľmi pekne a ďalej by som vám chcel poďakovať za krásny galaprogram a ako znak vďaky by som poprosil, keď ste prijali medailu, ktorú sme vám pripravili. Chcel by som počiarknúť, že umenie, ktoré formuje deti a deti, ktoré majú dobré zázemie v rodinách, majú dobrý vzťah k svojmu mestu, majú dobrý vzťah k svojmu národu.
z týchto ľudí, domnievam sa, vyrastú dobrí a hodnotní ľudia, ktorí urobia radosť svojim rodičom, starým rodičom a toto vám tu prítomní v tejto sále z celého srdca želám. Dovoľte mi, aby som vám odovzdal ďakovný list. Veľmi pekne ďakujem za vašu činnosť. Dámy a páni, bývalí i súčasní vedúci detského folklórneho súboru Borinka a samozrejme všetci bývalí a súčasní členovia tohto súboru. Dovoľte mi, aby som sa aj ja v mene Krajského osvetového strediska v Nitre prihovorila a najmä poďakovala detskému folklórnemu súboru Borinka. Myslím si, že všetci, ktorí pracujeme s kultúrou, vieme, že naše deti a mládež nemajú možnosť stretávať sa s krásou ľudovej piesne a ľudového tanca bežne v každodennom živote, tak ako to bolo voľakedy. Práve preto veľmi oceňujeme, že vedúci folklórneho súboru rozvíjajú tieto nádherné a našim ľudom stáročia vytvárané hodnoty, že učia naše deti zvykom a tradíciám našich predkov a myslím si, že ich učia a motivujú vážiť si vlastnú kultúru, kultúru svojho národa a tým hľadať identitu a vážiť si aj svoj národ. Oceňujeme túto prácu, pretože si uvedomujeme, že to stojí veľmi veľa času, obetavosti, ale aj trpezlivosti a húževnatosti. Veríme, že v tejto práci bude detský folklórny súbor pokračovať aj naďalej, pretože Krajské osvetové stredisko sleduje ich vystúpenia nielen nesúťažné, ale tak už, ako to bolo aj spomínané, na našich krajských prehliadkách, kde skutočne vyhrávajú prvé miesta a postupujú do celoslovenských kvôl, kde nádherne reprezentujú Nitriansky samosprávny kraj. Dovoľte mi, aby som práve preto odovzdala súčasným vedúcim detského folklórneho súboru Radke a Majovi ďakovný list za sprístupňovanie a uchovávanie tradičnej slovenskej kultúry. Ďakujeme vám a nech vám to spieva a tancuje ešte veľa rokov. Takže Maroško, my sa ti chceme touto kyticou velice poďakovať za celý náš súbor Furmani. Chceme sa ti poďakovať za to, čo si z nás spravil za všetky tie roky. Chceme sa ti poďakovať za to, čo z nás ešte spravíš. A chceme ti povedať, že ti prajeme, aby si z budúcich tanečníkov spravil tak dobrých tanečníkov, ako si spravil z nás. Tak asi toľko iba. Dobrý večer, zdravím všetkých bývalých tanečníkov, ktorí s nami, so mnou a s tetou Beátkou začínali. Ahojte, Borinkári. Musím sa priznať, že mňa rozplakalo to prvé video hneď, ak som videla to pod vrbou, takže Majo, Radka a všetci, ktorí robíte teraz, chcem sa vám poďakovať sama za seba. Mám pre vás pozdrav zo Skalice, zo súboru Skaličánek a zo súboru Skaličan. Som strašne rada, že Borinka pokračuje ďalej, že ten náš taneček pod vrbou sa nestratil, že ja nemôžem rozprávať, to sa nedá.
Chcem iba toľko povedať, že my keď sme začínali, tak sme s Beatkou, keď sme sa dali dohromady, mali sme asi 40, možno 50 detí. Keď vidím to množstvo detí, 110, takže predpokladám, že ďalšie výročie bude na amfiteátri. Máte úžasnú robotu, robíte úžasnú robotu, tí decká sú fantastické. Ďakujem vám. Príjemný dobrý večer. My by sme sa veľmi radi chceli poďakovať za dnešný krásny, ani nie večer, ale popoludnie, ktorý ešte bude teda do večera určite dúfam pokračovať, za ten nádherný umelecký zážitok, hlavne Radke Majovi a všetkým zodpovedným okolo v mene 50-ročného folklórneho súboru Zobor. My už máme síce tie deti trochu väčšie, ale ako Majo na začiatku spomínal, radosti a strasti a problémy asi máme veľmi podobné, takže ja mu želám aj všetkým, naozaj vám, čo tu stojíte na javisku, aby sa vám darilo v budúcnosti minimálne tak ako dnes a za vami, aby vždy stalo toľko krásnych mladých ľudí a detí ako dnes. Ja sa tiež pripájam v mene Západoslovenského folklórneho združenia, aj keď Borinka nie je členom niekoľko rokov, ale nevadí. Sme síce žobráci, ale gavalieri, takže je tu taká malinká obálka pre všetkých účinkujúcich, strašne zlatých na Malinovku, len neviem, ako to bude so všetkými vedúcimi ľudovej hudby furmani, lebo tí, keď sa do toho pustia, tak potom asi pre tých malých nezostane, ale to už je na iných. Srdečne blahoželám. Ďakujem pekne, ďakujem.